Tešíme, že ste prišli na našu dnešnú konferenciu, ktorá má názov Malo by Nemecko opustiť eurozónu. Možno na prvý pohľad sa táto myšlienka zdá byť úplne nereálna, ale vôbec tomu tak nemusí byť. A aj preto sme si povedali, že určite má zmysel sa nad touto témou zamyslieť oveľa hlbšie. Ďakujem za pozvanie a za príležitosť teda prezentovať moje myšlienky ohľadom potenciálneho vystúpenia Nemecka z eurozóny. Ja sa obávam, že pán prekladateľ, pán Anker, teraz trošku zapotí na moju rýchlejšiu reč a ja verím tomu, že pánovi Grebberovi niektoré veci, ktoré nebudú jasné, následne potom môžem to vysvetliť. Kto sleduje moje prezentácie, toho neprekvapí tento obrázok, ktorý znázorňuje súčasnú situáciu v eurozóne. Viac menej situácia je taká, že celá eurozóna si požičiava nemeckú kreditku, nemeckú neobmedzenú kreditku zatiaľ. A na tej kreditke visí teda už v súčasnosti tej termíne 5 krajín, Grécko, Portugalsko, Írsko, Španielsko a Cyprus. Na tou trlinou je teda Taliansko, potom ďalej tam ešte Francúzsko, ale abstrahujeme v tých iných krajinách, na konci je naozaj Nemecko a teda otázka je, vytiahne ten nemecký orlec ten nôž alebo nevytiahne. A to je vlastne aj názov dnešného stretnutia. Má teda Nemecko vystúpiť z eurozóny alebo nie? Poprosím ďalej. Väčšina eurozóny si myslí, že nie. Väčšina eurozóny si myslí, že by nemal a že ani nevyťahne. Väčšinou je to postavené na troch bodoch. Ten prvý je, Nemci zaviedli euro na to, aby si pomohli slabšou menou pri exporte. Poprosím ďalej. Na euro zbohatli. Poprosím ďalej. Preto to celé zaplatia. Úlohou dnešnej prezentácie mojej bude povedať, že tie dva prvé body sú nezmysel a že ten tretí bod nie je ešte úplne istý. Na začiatku by som vyšiel z jedného, podľa mňa, častého omylu, ktorý v Európe momentálne prebieha. Ľudia si myslia, že keď sa niekto má horšie, že sa niekto iný musí mať lepšie. Nechcú pripustiť, že sa momentálne nachádzame v hre s nenulovým súčtom, a to znamená, že ten spackaný projekt eura, by som to teda expresne trošku nazval, znamená, že všetci budeme mať menej, akurát niektorí viac menej a niektorí menej. Poprosím ďalej. Nemci euro nikdy nechceli. Na tomto grafe, ktorý nevidíte určite z diaľky, je znázornené, že Nemci boli jediná verejnosť, ktorá bola skeptická voči euru. A nebola tam podpora voči tomuto projektu. Ak by bolo referendum Nemecku ohľadom eura, myslím si, že euro by v živote nevyniklo. Poprosím ďalej. Keď sa pozrieme na ten export, naozaj keď sa pozrieme na bežný účet, vidíme prebytky bežného účtu voči ostatným členom eurozóny. Postupne rástli až do roku 2007 a na základe tohto grafu veľa pozorovateľov hovorí o tom, že Nemci zarobili na tom eure, keďže narastol ich export voči ostatným členom eurozóny. Poprosím však ďalší graf, keď sa ale pozrieme naozaj na export a import, a pozrieme sa na podiel nemeckého exportu na celkovom obchode v rámci eurozóny, nevidíme žiaden výrazný rast. Vidíme iba mierny rast. A tie prebytky sú teda výsledkom nie rastu exportu Nemecka, ale radikálneho poklesu importu Nemecka. To znamená, že nemôžeme hovoriť o tom, že euro výrazným spôsobom podporilo nemecký export. Komu sa toto intuitívne nezdá, mal by sa zamyslieť nad tým, aká bola najsilnejšia exportná značka pred zavedením eura? Čo sme všetci dopytovali? No dopytovali sme všetko, čo bolo made in Germany, a to bolo dávno pred eurom. A bolo to vďaka tomu, že Nemci mali silnú marku, nie napriek tomu. Poprosím ďalej. Prejdeme k tomu bodu, že Nemci teda na tom zarobili alebo zbohatli. Keď sa pozrieme na vývoj nezamestnanosti v Nemecku, tak nezamestnanosť Nemecka od vstupu Grécka do eurozóny stúpala, grécka nezamestnanosť klesala. Dokonca grécka nezamestnanosť bola nižšia v roku, okolo roku 2007 ako tá nemecká. Čiže nezamestnanosť nám takýto príbeh nepotvrdzuje. Poprosím ďalej. Keď sa pozrieme na mzdy Nemcov,
vždy v tomto období stagnovali alebo dokonca mierne klesali, pokým vždy v Írsku, Španielsku, Portugalsku rastli, narastli o 30-40%. Čiže rastla nezamestnanosť, stagnovali mzdy a čo robila najdôležitejšia zložka nemeckého majetku, rezidenčnej nehnuteľnosti, rovnako stagnovali alebo mierne klesali. Pokým španielské domy narastli na cene o 280% od roku 1995 do roku 2007, nemecké nehnuteľnosti, existujúce a nové, rezidenčné nehnuteľnosti klesli o 7%. Čiže vidíte, že teda ten príbeh o tom, že ako Nemci zarobili na tom eure, úplne nevidno v tých ekonomických indikátoroch. Poprosím ďalej. A teraz prejdeme k tej časti, že teda, či to zaplatia, či by to mali zaplatiť. Dívate sa na výrok Otmara Issinga, ktorý bol jedným z architektov eurozóny, a ktorý tvrdil, už dnes tvrdí, že mali sme ísť cestou dodržiavania pravidiel, to znamená, nemali sme sa vybrať tou cestou, že Nemci budú platiť účty za všetkých ostatných členov eurozóny. Otmar Issing dokonca hovorí o tom, že ani druhá svetová vojna nie je dôvodom na to, aby Nemci platili účty za ostatné krajiny. Bohužiaľ, tieto názory sú dnes už minoritné a vybrali sme sa tou inou cestou. Vybrali sme sa cestou, že dlh jednej krajiny je problémom aj ostatných krajín. Nenasledovali sme varovanie starého mongolského príslovia, ktoré hovorí o tom, že nepožičať znamená krátku nepríjemnosť a požičať znamená nekončiacu nenávisť. A preto sa nachádzame na takom rázcestí a nevieme, čo bude v budúcnosti s tým eurom. A ja keď som sa snažil odpovedať si na otázku, že teda má Nemecko vystúpi Nemecko, tak mi prišlo, že existuje množstvo rôznych scenárov a preto som si to musel načrtnúť a preto som sa spýtal na otázku, akú menu bude mať Slovensko v roku 2023. Samozrejme, jedná sa o pomerne zložitú otázku, ale myslím si, že tá schéma, ktorou som sa snažil dospieť k odpovedi, vám môže rovnako pomôcť rozmýšľať o tejto otázke. Poprosím ďalej. Ja zmením momentálne vidím tri možnosti ako najpravdepodobnejšie scenáre alebo predstaviteľné scenáre. Prvou možnosťou je vystúpenie Grécka, a to buď dobrovoľne, alebo že ho vytlačíme z tej eurozóny. Druhá možnosť je vystúpenie Nemecka. To bola tá moja preferovaná možnosť kedysi. Mal som pocit, že keď Nemecko samo vystúpi, tak zastaví všetky tie neracionálne politiky, ktoré sa momentálne v Európe uskutočňujú. A tretia možnosť je to, čo vidíme pred sebou, a to je snaha o fiškálnu centralizáciu v kombinácii s transfermi bohatstva, že jedna krajina zachraňuje ostatné, a snaha o nejakú centralizáciu celej únie, čiže posunúť tú integráciu smerom k jednému európskemu štátu. Keď prijmete tieto rôzne alternatívy, tak k ním sa dajú načrtnúť ďalšie rôzne scenáre. Poprosím vás tu doklikať. Keď sa vybereme cestou Grexitu, čiže vystúpenia Nemecka z eurozóny, tak máme viac menej dve možnosti. Následnú paniku Španielsku, Portugalsku, Írsku so zavedením kontrolu pohybu kapitálu, čo by de facto znamenalo rozpad eurozóny. A následne, čo pre nás z toho vyplýva, pre Slovákov, je, že by sme mali buď opäť zombie korunu, čiže by sme skriesli mŕtvú korunu spomedzi cintorínu a ona by sa vrátila, alebo by sme mali niečo ako nemeckú marku, to znamená, že naši nemeckí kolegovia by si nás zobrali do nejakej nemeckej novej menovej únie. A tretia možnosť je taká, že iné. To si nechávam takú otvorenú možnosť pre prípad, že by naozaj zvíťazili aj tie racionálnejšie nápady, ako nechať konkurovať rôzne meny na slovenskom území, alebo zaviesť nejakú menu podloženú nejakou komoditou, napríklad zlatom. Druhá možnosť je, že sa to podarí, Grécko vystúpi, eurozóna sa zastabilizuje a zostaneme z eurozóny. Keď sa pozrieme na druhú stranu, na vystúpenie Nemecka, tam sú podobné možnosti, akorát zostáva aj možnosť tzv. Latinského eura, čo znamená, že zostanú, že Nemecko síce vystúpi, zoberie si so sebou pár krajín, avšak to euro zostane, euro bude existovať, akurát bude eurom tých problematických krajín plus Francúzska. Keď sa však pozrieme na tú najpravdepodobnejšiu cestu, je to cesta snahy o teda zostrojenie toho európskeho superštátu.
Tá snaha je postavená na tom, že Európa je už tak ďaleko, že môžeme mať jedno ministerstvo financií, že si Francúzi nechajú znižovať dôchodky od Nemcov, že Maďari budú hovoriť o tom, aké máme mať vysoké dane na Slovensku. Ak veríte tomu, že už sme tak ďaleko, tak potom veríte tomu, že to euro prežije. Ak neveríte tomu, že už sme tak ďaleko, ak si myslíte, že ako náhle prídu prísne požiadavky na šetrenie vo verejných financiách, že to prestane fungovať, tak opäť máme možnosť zombie korunu, pričlenenie sa k nejakej nemeckej, novej nemeckej marke, alebo tá možnosť je. Dobre, aby som ukončil toto cvičenie, môžeme ísť ďalej. Toto ešte ilustrácia, prečo si myslím, že tá možnosť toho, že ten európsky superštát bude fungovať, je málo pravdepodobná, alebo menej pravdepodobná ako tá, že to nebude fungovať. Tie krajiny majú rozličný prístup k zákonom, k pravidlám, má to svoje historické, má to svoje kultúrne a iné dôvody, ale majú rôzne prístupy. Poprosím ďalej. Rovnako majú rôzne prístupy k archivácii dokumentov na ministerstve financií. To bol konkrétne grécky príklad. A tieto a iné úvahy ma viedli k priradeniu rôznych pravdepodobností tým rôznym scenárom, ale nebudem vás trápiť matematikou. Stačí vám, aby ste si pozreli ten spodný riadok a tam je odpoveď na to, čo si myslím, že teda akú menu budeme mať naozaj v roku 2023. Vidíte, že je to pomerne vyrovnané, stále vyhráva euro s 36%. Tesne za tým je však zombie koruna, čiže koruna ako národná mena, ktorá sa opätovne skriesí. Tesne za tým je tá nemecká marka, že by sme sa teda stali súčasťou nejakej novej menovej únie, avšak postavené na silnejších členov súčasnej existujúce únie. A na konci je tá posledná možnosť iné a latinské. Poprosím ďalej. Keďže som však zhrozený z toho, že by sa mohla vrátiť koruna, keďže si myslím, že naši politici by bohužiaľ zneužili tú korunu na svoje ciele, že by sme mohli skončiť zmenou, ktorá by bola možno ešte horšia ako euro, tak dúfam, poprosím ďalej, že naša družba s Nemcami bude pokračovať a že sa nám podarí ovplyvniť budúce udalosti tak, aby sme sa skôr ocitli teda v tej menovej unii. Ďakujem za to.